Takže ahoj, ja vás zdravím. Moje meno je Kapsia, vás vítam pri našom štvrtom, nie, treťom, opravil som sa pozor, treťom dieli Let's Play z Uncharted Territory 3, čo je CTE mapa, čiže Survival mapa, z Complete Monument, no, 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 to je jedno, všetci vieme o čo sa jedná. A dnes uh, budeme pokračovať opäť v hraní. Ja len som odminula trošku, hral tro nie moc, ale teraz tak... 34 minútky a snažil som sa nájsť niečo užitočné, čo by sme mohli využiť, ale e, nič som nenašiel a vy ste ma upozornili v komentároch, že Kapsynko, ty vieš o tom, že máš zbierať e, v každej tej lokácii vlnu a je taký, jasné, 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 viem, viem, čo ste hovorili? <laughs> Nejak tak, no, takže e, nie, nevedel som, ale už odteraz viem, čiže ďakujem ten, čo ma upozornil. No a nejaké to jedlo si ešte vezmem, pretože budem potrebovať niečo pápať, že ideme do nejakej veľce e, divnej lokácie. Vezmem si ešte Iron Chest Plate, aby som mohol e, zabíjať zlých ujov. Meč mám, zobrem si keď tak ešte nejaké tie sticky, nejaký cobblestone. Vidíte to, urobím si pigex, sa mi veľmi zíde. Pigex potrebujem. Keď tak, vždy niekde môžem niečo ťažiť, takže pohodlne si vezmem jeden. Uh, ďalšie šipy, takže ako si 16 vezmem, to mi bude stačiť. No a môžeme sa tam teda vydať. Papame. Ó. Oh. Takže toto na zemi asi malo znamenať, že, na, že tam bude nejaká vlna tejto farby, takže uh, ja len trošičku musím ísť do tejto lokácie, lebo tu bola na zemi taká fialová, ak si dobre pamätám. Tam bola fialová, takže tu my mali sme nájsť fialovú vlnu, čo by bolo celkom, celkom dobre ju nájsť, ale ako si, no, ja s mojím skillom No ja s mojim skillom moc nenájdem, takže asi uvidíme. Snaď sa nám podarí niečo tak vyskillovať a vychýtať to. Každopádne tam dole sa mi moc nechce ísť, aj keď tam... Ja vám neviem, tam sa mi moc nechce ísť. Ale tak mrkneme sa tam. A tu som nevybila všetky česky, takže sa im ešte musíme vtrhnúť, ich zabiť a potom odtiaľ vyletieť preč. Uh, umri. Tak, vidíte to? Mám, mám ešte pigex. Takto, pigex. Zničiť, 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 zničiť. Cool, mám to. No a čo je pod týmto drevom? To vyzerá dosť nápadne. Ďalšie drevo, jasné. čo je tu? Nič, to som už vyraboval, jasnačka, tu tak nikto už nič není. Ale PC si ešte vezmem, vidíte to? Dobrý nápad, PC si ešte vezmem. Nebudem musieť zbytočne kraftiť ďalšie PC z Cobblestone, Cobblestone je drahý. Uh, tu je ďalší Josske, ale to letonist, takže to nie je dobré. Uh, čo je zde? Uh, zde sú knižky, uh, zde je nič. Fun fact, no matter how random it's, it's looks, loot in this map is hand place. Trikokos. Moja angličtina to trošku nepochopila. Omen, oh omen oh umri. Tak, ďakujem. Aj ty. Čo je tu? Uh, zde byť spawneros. Teraz takto zničíme pekne. Ďalší spawneros. Zničíme momentík, momentík. Tak, super. A toto už takisto vyrabované. To som už všetko vyraboval, to vážne? Ja som mal strašná čorka. Strašná čorka, to som ja. Viete čo, za chvíľu mi to jedlo, asi, ne, asi by som nemal šprintovať, takže poďme takto radšej opatrne. Tu prší, hej jau. Čau kamo, zaletaj si, aj ty si on in. tak. Wow, už si let. Ha, ha. Uh, tam dole je čestka, tam chcem sa ísť pozrieť, takže momentík, momentík, tam musíme sa nieko dostať. Len to by ma zaujímalo, že ako. Jasné, uh, jasne, to sú schody, jasnačka. Teraz pojdeme sú na bok tam nejaká čestka, tam som ešte nebol a teraz vlastne zde. A tam som minule chcel ísť, takže tam pôjdeme, ale najprv vyrabujeme česku tu. Čo to, čo to? Čo tam robíš? Čau. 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 C, lava. Ani, ani lietať nevie, vidíte to? Mal piť viac Red Bullu, ja som to vravil. Jedlo! Jedlo, jedlo. jedlo. Čo? Vypadni, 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 vypadni tak umri, Potrebujem rýchlo nájsť, rýchlo zregenerovať, potrebujem. Rýchlo, regenerácia, level 5000, makaj, makaj. Tak, Come on in. Čau. No a pozrieme sa teda čo je ďalej. Pozrieme sa napríklad sem, ale najprv sa zbavíme tohto skeletonisa. nazdar No a čo je zde? Zde je veľa čestiek. Au! No! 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 Ja žijem. Hej, jo! Žijem, ja žijem. Woo! Som ja ale pán, som ja ale pán. Žijem. Dobre, teraz trošku niekam sa takto skovať a zregenerovať. Kamaráde, kašli na to. Ja nič s chvá nechám spoločné, to nic, uhni. Uh, Prepáčte mám trošku iný hlas, ale opäť som nachcípaný, pretože som cez Silvestra behal vonka ako tak trošku holý. Uh, mali sme s kamarátmi takú trošku... Uh, dajme, dajme, nazvime to challenge. No a ja som prehral, takže... Ty kokos, ty kokos, chlape, to, to nebolo fér. sa byť nemal, to sa neučili, keď si ho mali. Ach, si vôbec niekedy bol malý. Umri. Ty kokos. Kokos. Za mnou ďalší. Skeleton, Umri. Umri. Hej, ju, umri. Tak vidíš, že to ide. Ja sa potrebujem nieko zregenerovať, to nie je vôbec dobré. To vôbec nie je dobré, toto tu regenerácia, pome, regeneruje sa kapsinko. Ty kokos, ty kokos, umri, tak víš to, že to ide. No, bože, tu ich je strašne veľa na mňa zrazu a tu vôbec nie, nie je dobre toto tu. Inak, uh, ja som... Uh, ešte vám nepopriel, šťastný nový rok a... Pretože som na ten silové špeciál, ja som si proste o polnoci zmyslel, že kapsinko ideme robiť silové špeciál, ale bohužiaľ to už bolo neskoro, takže som to nestihol, ale máme ho pripravený, takže ešte ho možno niekedy dostávam a potom niekedy v priebehu roku vám ho vydám, <laughs> ale nie, samozrejme nie, to by bolo dosť odveci, ale tak no, čo, uh, takže sa to vám ospravedlňujem, ale, oh, no, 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 umri, tak, no. Uh, za to sa vám ospravedlňujem, ale ja som fakt nestíhal. No a ideme teda vyrabovať tú do, túto do čestky. Uh, dobre, tak ešte vás zničím rýchlo. Rýchlo, ničíme. Ničíme to. Dobre, rýchlo dole. Tak, ho. Ooh. Ooh. Umri, umri, umri. Zničíme rýchlo aj tento... Ne! Kokos! Ale zombie koš toto vôbec od teba nebolo pekné, zákerne odzadu si ma napadol. No, ty budeš asi teplý, lebo odzadu napadajú hráčov iba teploši, takže si asi teplý, lebo si ma napadol odzadu. Keby ho predu, tak si buď ženská, alebo nie, nič iné, nič iné, fuj to, fuj. Už asi by som mal presa mysľať na také uchylnosti, ale tak... No, tak čo ono. Stávajú sa horšie veci, napríklad smrť, usmrtnenie psa, mačky, anakondy, dykovraza, Proste viete, čo myslím, také tie teamworky takzvané. No a kým tam dojdem, tak určite znova umrem, pretože ja mám na to, ja má to veľmi veľké šťastie. Uh, moje veci chcem späť, chlapi, ako to o tom žiadna vec. Takže moje veci give it to me. Tak a... Uh, tam je Void asi, že áno. Oh, no, no, no. No. Vy viete, odkedy dnes po schodoch? kokos! Ty kokos! Ty kokos! Odkedy vedia liesť skeletóny po schodoch? Ty kokso! To ma nenapadlo, že budú vedieť liesť po schodoch. Asi som tam hore na na snadte... Po schodoch. Po rebríkoch som myslel. Asi som hore na tej rebríky mal za nejaký blok, aby sa nemohli nejako dostať, ale... No, ale asi som to nevychytal, pretože... Viete, ako takto mapu hrám druhýkrát v živote a... Tú prvú som vlastne No, nedá sa to nazvať, že by som mu dohral, pretože ja som ju strašne vyferil a potom som tak rečký toho, že som na to už vôbec nemal čas. Ešte že to neodvážil ten most, most celý, lebo by som ho potom zabil na mieste, by som ho rozkuskoval ako nejakého vypadí No, kamaráde. Tak. A meč, meč, Big Ex, zničiť. Zničiť... Ne, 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 ne! Ne, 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 ne! Nee, nee, nee. To nehrozí toto tu. Tak, umri. Umri, umri. Tak, ne, umri. Ty kokos! Ty, ty, no, ty dobrý chlapec, ty si ma zabil, že áno. Ježiši Maria, Matka Božia, Terezia, Achtinska, Bohumínská, Terezio Rivo Rimoniska. Chápete ma? Už mám, už teraz začn začnám rageovať. Ja neviem prečo, ale... Naozaj sa ospravdujem z také té, uh, moje ako by som nazval, proste uh, som trošku nachcípaný, ale nechcem vás ukrátiť o to video, aj keď nemyslím si, že som nejako extrémne nachcípaný, ale mám ma trošku zmenený hlas a trošku plný nos, ale neteče čo proste to viete, čo myslím, takéto, taká tá nachcípanosť level 3. Nachcípanosť level 1, taká tá nachcípanosť, kedy nemôžete uh, z postele a ste, ste, rád, že žijete, takže to je taká nachcíp... Ja tam skočím? No, jo, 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 skočím tam, skočím tam, super, máme tu meč. Fortune, tro nie, to nebol Fortune, ok. No, dáme seba armor a ideme ich zabiť všetkých tu, čo ste tu Všetky, čo sú ideme zabiť. Hello, zombie! hello, umri, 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 umri. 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 Tak, potom ich o a potrebujem zničiť tento spawner. Tak, umri, kamaráde, umri, ja mám vás vôbec rád zombíci, umrite. Všetci, čo ste tu. Tak, vidíte, že to aj ide. No, trošku tu akurát pozbierať. No, zase zombici, ty kokos, nejaká invázia, zombie, invázia zombi, alebo čo to tu je? Fuj to. No, mej si vrátim, tento pigex, tak to nahodím. A, čo? Skeleton? Pajíčko. Daj. Kokos, ďalší spawner, som si nevšimol. Sorry. OK, už dole. Ha! A máte po chlebe, chlapi, a máte po chlebe. Ty brďo! Ty brďo, chlapi, to čo vás tu, koľko tu vás je? Ja mám na vás meč, momentík, momentík, už na vás dobre meč. Nehytuj ma, nehytuj ma. Hm, uh, umri. Umri. Umri, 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 všetci umrite, všetci. Ty kokos! Tam vás koľko je chlapí, momentík, ja to vyriešim, Tak, pec in the face. No, a máte po chlapí, vidíte to? Bol vám to treba? Čiže pod tým glowstoneom, vyzerá to dosť, dosť tak trošku, no, asi nič po není. Ale vyzeralo to celkom, ako by som to nazval, e, dosť e, nápadne. A vyzerá, že tu nás sú aj spawneri, ale očividne ne, nejsú a ani tu, OK. No, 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 tu máme nejaký chlebík, ten si vezmeme, uh, lux dáme na, na jednotku, uh, armor už, ja nie, mám, máme na sebe armor, cajk, paradička. Nápapáme sa, to je vodskom základ. Kokos chlapi, vás tu je koľko? Ty brďo, chl chlapáci moji, krásne, ako tu je. Ou, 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 to to tu zrazu je. To je, to je Vyterská, No dúfam, že nie. Ne, nespadnú tam hlavne. Okej, okay. come on, come on, ne, nechajte ma, prosím, ja budem dobrý, ja budem, do ja budem dobrý, ja budem ja počúvať, ja budem počúvať celý život. Vypadnite. Fuj, ty kokos. Chlape, ty čo tu robíš, ne, creeper. Odkiaľ Creeper, odkiaľ Creeper, odkiaľ som prišiel Creeper. On mi otvoril dvere. NEEE! No vlastne dvere ako dvere, ale tak. No, nazvime to dvere. Ty kokos, ja som na vás na farmy, chlapi. Ja budem sa za 30-ku budem mať a potom som budeme budem môcť enčantovať. Vypadni preč. Všetci preč. Všetci preč, tak. Ježiši Maria. Kokos. No toto vy drsne. Ďalší spawner. Pardon za takéto... <kým> no áno, tak viete ako to chodí keď ste chorí. Ne... Ty... vypadni. Tak. Hoooooo! Oh, kamikaze! Umri! Kamikaze! Umri! Kamikaze umri! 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 Všetci umrite, všetci umrite. Daj, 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 daj. Zničiť, tak. Paráda zničené. Torčky, osvetli to tu. Nech sa tu nič zlé nespavnuje, čiže... Čo je tu? To vyzerá dosť nápadne tej knižnice nič, takisto. Všetko, čo v tejto mape vyzerá napadne, tak tam nič není, to je chore. Čo je tu v tejto... Ó. Oh! What the? Trading game? Legalist... What the f... Čo to robí? No to je každopádne jedno. Vezmeme si matroš odtiaľto, ďakujem veľmi pekne, truhlica. Ešte aj na druhej strane je truhlidice, takže momentík, aj tam si skočíme. Tak, a tu sú item čestky, rebríky, dle rebríkov, asi niekam ma pošle, kde sú rebríky, teda kde budú potrebné rebríky. Uh, tuto vyzerá dosť napadne tie craftingy, čo pod nimi je. Určite nič ako vždy, jasné, že nič, paráda, prečo hej. Teda vlastne prečo nie, prečo mi tam niečo malo byť, že áno. Vezmeme s tento anvil. Kokos tu tých zombíkov mŕtvych. No, vyhodíme gunpowder, po pozbierame z tieto bloky a... Ja by som niekam von mal i sa pozrieť tam niečo kde je, že? Ale No a vypadnite chlapi, nemám na vás vôbec. Ehm, um, ježiši, ty kokos. KTF, o. Oh. Tu nevyzerá, že bolo nič. Ehm, um, tu tiež nevyzerá, že bolo ni niečo. A na tejto strane... Tam sú nejaké, tam sú nejaké, ehm, uh, te, značky. Bežím tam, bežím tam, bežím tam, bežím tam. Wait for it, wait for it, wait for it. Wait for it, Oh no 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 no, nechajte ma Oh, wow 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 Wait for it, wait for it chlapi, ja, uh, ja budem dobrý, ja budem dobrý, ja budem dobrý Oh parada. Ha, ha, lami Oh, pickaxe Dobre, použijeme ďalší pickaxe

Ty kokos! Zabiť vás všetkých dokopy, všetkých na jednu kopu postrieľať, ako si to robíš v koncentrákoch, ty kokos naozaj vážne, to, toto už nie je normálne, toto už hraničí s normalitou, nenávidím toho človeka, čo túto mapu vôbec vytvoril a ešte viac nenávidím toho, čo ju publikoval a čo ju hral. respektíve ten, čo ju hral, tak toho obdivujem, pretože ja som spadol samozrejme, bože, obdivujem toho, čo túto mapu hral a prešiel ju, fakt to je genius, ty kokso ale ja už to maj strácam nervy. Vypadni dolu za lietací, čak, ťahaj, prosím ťa, preš, nemám ťa vôbec na vladu. aj ty pa, ťahaj. <hý> ty kokos. No momenti, to sa trošku ukrúdne, takže kapsínko, chvíľka, Ukludenia. Ah, som kľudný, dobre, zase skvelá nálada a môžeme hrať ďalej. Ahoj, milý zombík, ako sa máš? No, s v ruke nevyzeráš moc príjemne, vypadni. No, obideme ťa pekne. Tak, pozrieme sa sem dole. Uh, ty tam môžeš dole byť kľudne, uh, ty tam na tom skle čo robíš prosím ťa, ja by som mal ísť sem, teraz tadyto by som mal ísť dole, že áno. Potom by som mal ísť niekde ale dole a potom by som niekde ale mal ísť znova dole, napríklad tadyto, takto, sem. Sem, tak, really nice. Tak, teraz sem. A teraz posledné veci, čo bude ten väčší problém si myslím, ale tak vyzeráš tam nikto není, čo je dobre, čo je veľce dobre si myslím a tam dole niečo je, tam dole niečo je, ja som papek, ja som, ja som sa pozrel všade okolo seba ale nepozrel som sa pod seba, čo dosť ma nahnevalo, ale poperiem si takto itemy a dobre, e, nasadím na seba nejaký armor, look, e, meč, pigex, e, torčka a niž armor už nemám na seba. Aha, to není moc dobré, tak look príde sem a ok, tak vypadni prosím ťa, tak aj ty vypadni prosím ťa, nemám, ať máš vôbec náladu, vypadni, aj ty vypadni prosím ťa ty kokos, kamo, kde sa obstrovať kde sa obstrelovať, tak pozri, na to, som som sniper ja, no. Aj ty, kde sa obstrelovať, kde sa obstrovať kde sa obstrovať sa poď. Come on, babies, come on, baby. Feel my, my arrow. Tak. Čo je to napísané? If you destroy this spawner, you might want to consider there. Čo to znamená? Leave one of the others, check out the drops. What No to je jedno. To je jedno, neviem čo to po mne chce, ale ja sa neprekopat sem dnu.

Ty kokos. Toto mi už nerobte, chlapi. Dobre, trošku sa zregenerujeme. Máme tu, niekde si musím spraviť čestku. Vlastne čestku a museba, super. Sme si dáme takto čestku, tam vyhádžeme všetok dôležitý materiál. Lúk si môžem tiež vyhodiť. Všetko tam proste vyhádžem. Také čo nepotrebujeme museba teraz momentálne. Uh, OK, dvojitú česku radšej spravíme, tak hm, samozrejme vedľa, ja som musel položiť vedľa tie druhé, nie vedľa, vedľa, úplne vedľa, ale iba trošku vedľa, tak, takto sem napríklad, tak, tam vyhážeme toto, uh, no to si radšej svoj nechám, keby niečo, polovicu. Uh, tombriky tiež vyhážem, meč si spravím, meč si spravím, ten je dosť dôležitý na tejto mapke. Tu ne, nepotrebujete pigex a tak, tu potrebujete meč, to vám stačí, meč a pigex, to vám stačí bohate. Jedlo, potrebujem nejaké jedlo, mrkvusu jednu nechám, to nebudem jesť. Um, um, uh -huh. Jasne, ja nemám vôbec žiadne jedlo, to není je dobré, to vôbec nie je dobré. A tak to tam preko básne že? Mhm, mm jasnačka. Jasnačka. A keby tam proste nejako rašnem a umrem, tak potom to by to by šlo. Viete, čo si vyhážem takto armor A je to rebriky, rebríky, tak to šípy tam nechám. Toto si tam nechám, toto si tu nechám, torči si tu nechám. A vezmem si iba pigex a meč. Umri, umri. Tak. A takto keby to rašnem dolu, tak umrem, jasne. Ježiš, ja som fakt genius, som, to som nemohol si nejako vypočítať, že proste keď z takej výšky padnem, že proste umrem. To vážne, to vážne, normálne tak to umrem, akože to, to nie myslíte vážne, vážne, vážne. Ježiši maria, okej. Okay. Posledný, Enderman. Ahoj! Nigga, nega, nigga, nigga, nega, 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 tak nič. Nebudeme sa robiť srandu z čiernych. Čierny sú fajn, okrem, okrem Endermanov. Myslím čierny ako v Minecrafte. Čierny pavúci to sú tiež fajn, tí sú takom ľahká korisť. Ale taký Enderman. Na hard. Keď sa po vás rozbehne, tak si len môžete postaviť hrob, pochovať sa sám, zažíva a mať to jednoduchšie, pretože uh, ušetrite tým prácu vašich blízkych, vašich blízkych som myslel, ktorí vás nebudú musieť pochovať, pretože sa pochováte sám a to by sa všetko. OK, takže ja tam to rašnem to rýchlo, uh, už tu nebude, už tu nič nie je OK. Tak, vezme si tento môj pigex, super, tak, meč a preko sa tam dnú, tak je to, takto, takto a umri, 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 uh, umri, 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 čo, čo? Light Paladin? What the fuck? Čo to je Light Paladin? nemám to taký náhodou postel, mám tu postel, OK. Tak viete, že ja som až znova spawn, pretože to by bolo dosť jednoduchšie si myslím bežať znova odtiaľ ako od nekade úplne inak Ale Light Paladin, preboha, to čo je? Ja, všimli ste si, že ja v každom dieli zdvojnásobujem svoje smrte. V jednom prvom dieli sme mali umrti 5, v druhom dieli 2, 10. V treťom dieli, ak sa, ako ak ho dokončíme, tak budem mať určite 20+, plus, pretože to je fakt choré. Skazujem to nesúď ma, prosím, nesúďte ma, liežiš Dobre, pár radička sme prežili. Dobre, zase ja bežím zle. Najprv musím ísť rovno, potom doľava a potom doľava a potom doprava. Do Teraz doľava, potom doprava, takto, profesionálne. Teraz, ok, prežil som to, prežil som to, aj neviem, ako som to prežil. A rýchlo som musím vyspať, spať. We can sleep at night. To vážne? Oh no. Dobre. Ehm, um, viete čo, ja tam musím ako ísť opatrenie, pretože znova umrieť nechcem. OK, takto. To nie je moc opatrne, to nie je opatrne. To nebolo opatrne. Ježiši maria, neznášam túto mapku už. Už začne nám nemať rád. A to som iba na začiatku. Ježiši, čo ja budem robiť nejakom 20. dieli, ak s tam vôbec dostanem? Čo tam vôbec budem robiť? Ja sa tam ani nedostanem, si myslím. Jeminenky, Mária, Terezia, Achtinská, Bohumínská, fakt už každého pošlem niekam, káďal, ľahšie. ľahšie. Ježiši, ďalšie, Nigas? Ne, prečo? netrafil sa Skeletonis, paradička. Takže teraz rovno, musím sa rýchlo vyspať, proste musím spať. Ja už nechcem bežať znova 1500 blokov len kvôli tomu, aby som znova umrel. To nedáva vôbec žiadnu logiku, viete čo myslím, proste. Keď sa vyspíme tam dole, tak budeme sa... Aha, jasné, najjasné jasne zabijem, keď nám ešte príjem, samozrejme, ja som veľmi dobrý logik. A rýchlo spať, prosím spať, nech je už noc. Jo, spíme, spíme. Spí, prosím, spí, setni sem spawn. Jo, máme, máme setnutý spawn. No, som sa trošku skoro zadusil. No, máme sa tu si spawn. OK, a... Dobre, dúfam, že to nebude už nič také... Kašli na to, Paladin. Paladin, kašli na to, nechaj ma. Tak, máme na seba rýchlo armor. Umri, umri. Čo je to za armor? Light Paladin Boots. Né, né, ty burger koky! Všetci umrite do rána na mor. Fuj to! to toho už proti zdravému rozumu. No, ty kokos, ešte sa ma tu podáte v trojke. Fuj to! OK, takže e, ja si myslím, že pre tento rageovací diel, čo bol diel číslo 3, to by mohlo byť všetko, ja sa sami ľúčim, dúfam, že sa vám tento diel páčil, ak áno, tak určite môžete zanechať like, moc ma tým podporíte, takisto môžete zanechať odber, ak u mňa ešte nemáte potvrdený a páči sa vám moja, páči sa vám moja tvorba, moje videá, ja sa mi ľúčim a uvidíme sa, víte to, ja som to smrte naozaj na seba 20. Oho! na budúcnu 40. To, viete čo to je umieť 20 krát po sebe v jednom deli za 20 minút? To je chore. To je čisté, chore, hnusné. Fuj to. Takže ja sa vám učím a ahoj.